Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na podujatí Srdce na dlani. Vítajte ešte raz a verím, že spoločne nestrávime spoločný čas čo najkvalitnejšie. Je to pre mňa veľká česť, že tu môžem byť. Čo dodať? Život je o momentoch a tie najkrajšie momenty prežívam vtedy, keď dávam druhému dobro. Viete, ja som si tú chvíľu nevybral, ale tá chvíľa si vybrala mňa, pretože každý dobrý skutok vyvolá ten ďalší. Vraví sa, že dobro sa má robiť v skrytosti, ale ja som asi zastancom toho, že je v dnešnej dobe dobre, keď sa kričí do sveta, keď sa o ňom veľa rozpráva a potom, keď sa od toho nakazia aj ostatní ľudia. Ďakujem. Večer. Chcel by som len povedať, že ma osobne za seba, ako aj za tých ľudí, ktorým pomáham, že ma to veľmi baví a naplňa to, čo robím. Hlavne teda to, že môžem pomáhať tým ľuďom v núdzi, ktorí to potrebujú, aj so psíkom. Prečo sa venujeme dobrovoľníctvu? Pretože my, aspoň ja za seba, dostávam 1000-krát viac, ako dávam. A to mi dáva silu, aby som to robila také dlhé roky. Takže ešte raz veľmi veľká vďaka a držím vám palce vo všetkých tých činnostiach, ktoré robíte. Ja vám prajem veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne organizátorom, pretože je dôležité, aby vaša práca bola viditeľná, aby vašu prácu videlo čo najviac ľudí, pretože, ako hovorím, to srdce na dlani, ktoré dávate, je skutočne krásna robota. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám krásny večer. Aj teraz máme za sebou 29 zaujímavých príbehov o tom, ako všade v iných akýchkoľvek sektoroch sa dá robiť dobrovoľníctvo, kde sa dá robiť zadarmo, kde sa dá robiť od srdca a kde sa dá ukazovať verejnosti, že dobrovoľníctvo sa oplatí robiť a je tým pádom, aj keď to vo veľa prípadoch nie je žiadané, je aj ocenené takýmito podujatiami, ako je napríklad Srdce na dlani. A nezabudnite, je dobré dobro robiť.